Witajcie, Čechen Slovakia plus vás vítá pri krátkom videu, bude to informačka dosť dôležitá, takže poprvé chcem vám poďakovať za tých odberov, je to neskutočné 290 niečo, asi 2-3. Sme veľmi radi s Martinom, nečakali sme, že to tak zrazu rýchlo stupne, bolo tam 260 dačo pri súťaži a potom zrazu kúknem a 290 a úplne, what the fuck, úplne som proste prekvapený, vám ďakujeme, sme radi, dúfam, že sa vám páčia teda naše videá. Sme proste radi za vás a ešte aj také pekné niekto komenty tam píšete, veľa ľudí, sme fakt radi. Ste super proste, síce vás málo to navadí, ale ste proste superní. Takže tak, ďalšia vec, dneska nebude video z Black Opsu, pretože odchádzam pre Žnesi, ja vám to už zrenderovať, takže zajtra bude, neviem teraz stanovať, zajtra sa vrátim okolo obedu, takže tam bude okolo druhej, ja si to video nesľubujem, možno bude až večer, neviem teraz ešte keď dojdem. Viem, čo som chcel ešte povedať. Počkaj, čo to bolo? Už to bude? Neviem! Čakujte, ťa metričko! Computer guy. Takže... Jo, fakt niečo som chcel ešte povedať, zabudol som. Áno, že som to vlastne dneska dočil ten Black Ops a bolo to fakt zaujímavé, máte sa naša tešiť určite. Nečakajte to, tam som točil teda ten challenge a... Je to fakt zaujímavé, ako to dopadlo teda, takže máte sa fakt na čo tešiť, zatiaľ si kúmite nejaké staršie videá, dúfam, že na to bude stačiť a to je všetko, vám prajem príjemný zvyšok dňa a čaute!